teraz sa vyberieme do Raslavíc, kde divadelní nadšenci udržiavajú vyše 100-ročnú tradíciu ochotníckeho divadla. Divadlo Náskok poprvýkrát predstavilo inscenáciu pre detského diváka. Máme autorské komédie, ale zase tá práca s detským divákom je ďalší iný adrenalín. Tak prišlo nám fajn zvoliť nejakú zimnú tematiku a tu sa priamo až ponúka tento titul, že Snehová kráľovna. Je niekedy dobré vrátiť sa k tým pôvodným rozprávkam, ktoré nie sú veľmi rýchle, ktoré nie sú extra farebné, ale sú také hlboké, z ktorých deti sa aj zamyslia a nájdú nejakú tú pravdu a nejak ich to posunie do budúcna. Veľmi krásne ti ďakujem. Krásna Gerda. Nie každý sa v tomto lese zastaví. Kaj nemá rodičov a vlastne konečne sa o ňo niekto postará, ale vlastne tam dochádza k tomu, že je začarovaný. Mal skladať nejaké hlúpe zrkadlo, ja chcem ísť domov. Cítiš to? Mrcneš. Má rád tú Gerdu, ale nedokáže jej to potom tak dať až najavo, až vlastne pokým ho nezachráni. A vlastne dobro víťazí nad zlom. Viem, ako veľmi ti chýba, ale musíš sa s tým zmieriť. Viem, že mi teraz neuveríš, ale zmieríš sa s tým časom. Rovnako ako ty však. Ak niečo veľmi chceme a po niečom veľmi, veľmi túžime, tak vždy sa to dá nejakým spôsobom dosiahnuť, nech sa deje, čo sa deje. Takže ty mi nepovieš, čo mám robiť. Nie. Ja ti ukážem možnosti a ty si vyberieš. Gerda sa riadila svojim srdcom a nenechala sa presvedčiť letnou princeznou na niektorého z tých princov, ktorých jej ponúkala, ale išla pekne ďalej za Kajom, pretože ho má rada a myslím si, že toto je veľmi pekný odkaz pre deti. Prosím vás, pustite ma, je mi zima, ja tu už dlho nevydržím. Nie! Prečo si taký zlý? Nie som zlý. Ale si smutný, už dlho si smutný, čo? Nie som smutný! Bolo to veľmi dobré. A čo ste sa naučili? Keď máme niečoho radi, máme ísť za ním. Že láska sa dá nájsť všade. Bolo to úžasné. Chlapci prvýkrát, škôlkarík, prváčik a užívali si to. O čom to bolo? To bolo... O láske. O láske. Detský divák je pre nás ten najviac úprimný divák. Keď sa chce smiať, zasmeje sa, keď chce kričať, zakričí. A to sme aj cítili počas dnešnej premiéry, že tí diváci, tie deti si to užívali. Som tu. To bude dobré. Podchytiť deti je to najdôležitejšie, pretože pre nás už starších, my si môžeme ísť do divadla kedykoľvek a vybrať si, čo chceme vidieť. A pre deti taká Snehová kráľovna to bolo super. A ja teba. To je pekné, že takto aj taká kultúra Kostričko tu v Raslavicoch, a nielen Raslavice, ale okolie, lebo my nie sme stade, my cestujeme to za každým za tým pekne.